Toto podujete vlastne prebiehalo do poludnejších hodinách a s tým, že sa začínalo ako ráno od 8:30, končilo sa o 12:30 s tým, že boli to hodinové bloky s polhodinovými prestávkami. A vždycky každá tá skupinka sa menila po hodinách. Konkrétne to je hlavne určené pre ten druhý stupeň základných škôl, to znamená, alebo vyšší stupeň gymnázií, to znamená 5. až ten 9. ročník. A samozrejme, keď robíme takéto vystúpenie pre verejnosť, ktoré je určené širokej verejnosti, to znamená, že od 0 do 99 rokov, proste kto má záujem o fyziku, koho to pobaví. Ale čo sa týka detí, tak je to hlavne v tom základnom školskom veku, ten druhý stupeň, kde už tú fyziku majú nejaký kontakt, majú nejaké vedomosti a toto sú predvádzajú experimenty, ktoré v praxi nemôžu vidieť na škole. Je to z toho titulu, že buď sú náročné na prípravu, alebo tie školy nemajú tie pomôcky, ktoré máme tu my a tie deti vlastne tie experimenty môžu vidieť a tú fyziku zažiť aj z iného pohľadu ako len tú kriedu na tabuli. Stretávame sa s veľmi pozitívnymi ohlasmi. Keď sme robili tento ročník, tak už sa nás pýtali, že kedy to bude, lebo ešte stále sme nedali ako do eteru, že termíny, tak už sa školy ešte predtým hlásili. V momente, ako sme nahlásili, tak na druhý deň od 9 do rána už bola piatok úplne zaprataný, to znamená asi 450 detí. A do 2 dní sa nám podarilo vlastne zaplniť celé 3 dní, to znamená, že cca ako 1000 detí za tie 3 dní sa vymení. Samozrejme, táto príprava je taká kontinuálna, takže prebieha celý rok. Je to hlavne z ohľadov tých experimentov, lebo tých experimentov, ktoré sa premietajú zhruba tých 25 až 30. A aby sa tie experimenty každý rok neopakovali, keďže tie decká sa idú vlastne viac menej tie isté, tie ročníky oni postupujú, tak sa snažíme ich obmieniať. A tiež nie je jednoduché vymyslieť si zaujímavé experimenty len tak od ruky, tak je to priebežne. Zbierame tie experimenty časovo cez celý rok a zhruba asi posledný mesiac, posledné 2 mesiace pred s touto šovkou sa to dáva dohromady, skúšajú sa to, niečo funguje, niečo nefunguje a nakoniec sa zase vybere to, čo sa nám najviac páči, že je také najzaujímavejšie a z toho sa zostaví potom ten celé spektrum tých experimentov. Tak musím povedať, že som zatiaľ veľmi spokojný, že fakt, že máme krásne naplnené miestnosti a je tam veľký záujem.